Takže čauko mastiči, viem, že som vám hovoril v niektorom diele, že vám niečo poviem v priebehu toho diela a zabudol som. Tak toto je to. Chcem, aby jeden z vás, kto vyhrá tričko, spravil maličkosť. Pošle mi teda nie dokument, ale som to povedal, komentár na Facebook alebo na YouTube, v ktorom uvedie, ale tak zablokovanie, kde sa nikto nedostane, len ja by to vedel, že jeho adresu, potom jeho meno alebo číslo a prípadne by som vám tam mohol niečo, ako viete, keď si mi podali vaše mená, tak by som mohol niekoho z vás vylosovať, aby vyhral aj zdarma tričko a nič by nemusel posielať. Tak čo, sme dohodnutí? Ak hovoríte áno, tak zakričte nahlas áno! Ale ak nie, tak zakričte nie! Takže, ak vydáte napríklad jeden, alebo nie jeden, čo jeden, aj 5 za nie, tak budem vedieť, že 5 nie sú pripravení. Ale ak mi dáte napríklad 16 lajkov, budem vedieť, že 16 ľudí je pripravených. Tak čo, dohodneme sa tak? Zakričte áno! Takže ja vás zase nepočujem, ale potom mi napíšte do komentárov, či hovoríte, že áno. Takže ja vám to takto točím. Ako hlupáčik. A tu natáčam len tak. Takto chatička moja. Potom ešte pozriem tu hore. Toto. Ada. A potom ešte. Možno vám natočím aj nejaké zvieratka. Behajú. No ak nájdem líšku, tak vám natočím líšku. Alebo vtáčik, ktorý tu lieta. Ahoj chlapče, chceš nám niečo povedať do kamery? Natáčaš. A čo sa má iné robiť? Natáčam. Takže chlapček nám tu pekne sa pozerá do kamerky. A keby ste si chceli zahrať novú súťaž, tak skúste hádať, že či je toto môj kamarát. Takže ešte niečo pozrieť a keď si mal nejaké otázky, chlapče, príď za mňou. Tak ešte takto popozeráme. Chlapček sa ma pýta, že čo robím. Takže ja by som to už asi končil, takže čauko, takže čau a uvidíme sa na budúce. Čau!